V Maničku poskytujeme psychologické poradenstvo, ktoré prebieha online a je úplne bezplatné. Toto psychologické poradenstvo môže využiť každá rodina, ktorej sa predčasný pôrod týka. Či si ním aktuálne prechádzate, alebo ste si v minulosti prešli, prípadne vám hrozí predčasný pôrod. V takýchto prípadoch sme tu pre vás. Môžete nás kontaktovať prostredníctvom vyplnenia formulára z našej webovej stránky, kde označíte, akým spôsobom chcete s nami komunikovať. Či telefonicky, e-mailovo, alebo cez sociálne siete. My sa vám následne ozveme. Môžete sa nám ozvať, ak vnímate, že prežívate strach, ak máte obavy a hľadáte uistenie sa. Ak máte potrebu spracovať predčasný pôrod, zvládnuť stres s ním spojený, prípadne ak vás trápi starostlivosť o vaše dieťatko. Alebo sa nám môžete ozvať len tak, ak sa potrebujete vyrozprávať. V každom ohľade sme tu pre vás.